A predtým som veľa športovala, zdravo sa stravujem, nikdy nebývam chorá, nemám žiadne vážne zdravotné problémy. Napriek tomu mi trvalo 4-5 mesiacov, kým som sa nejak ako vyliečila. Vlastne dodnes, a to už je október, sa necítim úplne na 100% fit. Iné od chrípky to bolo v tom, že mi praskali cievky v očiach, mala som veľmi silné bolesti hlavy, bolesti pri dýchaní, bol ma hrudník, kašel, ktorý miestami bol taký silný, že sa mi chcelo zvracať. Behom naozaj tých 3 hodín sa u mňa prejavili všetky príznaky. Vyskočila teplota na 38,5. Bolesti svalov boli naozaj v celom tele a kašel bol naozaj hlboký a vychádzal z priedušiek a vlastne bol naozaj intruzívny a nechcem povedať, že neustály, ale veľmi častý. A mne to začalo infekciou v oku a vlastne za tých prvých 5 týždňov, keď som bola v karanténe, som mala asi 4-5 infekcií v očiach. Potom som mala horúčku iba jeden deň, 39. A potom ma začal žalúdok bolieť, takže som mala nejaké tráviace potiaže. A asi najhoršie bolo to, že som bola hrozne unavená, že človek nevie ani poriadne chodiť, nevie nič robiť a vlastne mu nefunguje ako keby mozog, že proste sa vám nedá vôbec rozmýšľať, vôbec nič robiť, iba tak nejak ako čakať, kým to prejde. S vysokými teplotami mal som extrémne dusivý kašel, z ktorého som sa nevedel nadýchnuť. Bol som neskutočne unavený, nevedel som nič robiť a to som nemal všetky príznaky, ktoré som mohol dostať. Ale neustále to bolo také dusenie, tlaky na hrudníku, občas som mala pocit, že dýcham asi oheň miesto vzduchu a také tie bodavé bolesti pod kľúčnými kostiami. A hlavne, keď som nejak chvíľku dlhšie rozprávala alebo niečo robila, tým myslím také úplne bežné činnosti, že niečo som si urobila na jedenie, spravila som si čaj, tak som bola taká strašne udýchaná, unavená. Je to také hojdačkové ochorenie, že keď vám zmizne nejaký príznak a myslíte si, že už to bude len dobre, tak potom stratíte chuť a čuch a zase čakáte, kedy sa vám chuť a čuch vrátia. Najhoršie bolo, že mi nikto moc nechcel ako veriť, že už som bola negatívna, už som to mala za sebou, tak už by som sa nemala cítiť zle. A napriek tomu sa môj stav stále zhoršoval a stále to bolo horšie a horšie. Nepracovala som skoro 2-3 mesiace, lebo sa fakt nedá, človek proste nevládze robiť nič. A potom, keď už to začalo byť veľmi zle, že mi bolo tak zle, že som spávať nemohla, že som vlastne fakt nemohla nič robiť, tak ma doktorka poslala ku gastroenterologovi, pretože ma stále sa mi zhoršoval ten žalúdok a on sa mi pozrel sondou do žalúdka a zistil, že mám eróziu po celom žalúdku, takže som mala vlastne keby úplne zjazvený tú stenu žalúdka a to boli vlastne aj pôvod tých mojich bolestí, aj to, že som sa zle ako cítila. A čo som počula od veľa mojich známych a veľa ľudí, čo to prekonali, že tak oni napriek tomu, že sa nakazili už pred niekoľkými mesiacmi, tak s týmto udýchávaním, silnou únavou doteraz majú problémy. Takže trošku sa tak toho aj obávam, že ako to so mnou bude ďalej, ako budem zvládať chodiť do roboty. Keďže moja lekárka naozaj veľmi precízne sledovala moju situáciu, asi 4 mesiace po odznení príznakov ma zavolala na ďalšie vyšetrenie zamerané teda na pľúca. Bol som na rentgen, samozrejme ma vypočula a urobila mi aj spirometriu a zistila, že kapacita mojich pľúc nie je ako by mala byť. Bola okolo 80%, čo samozrejme pre zdravého človeka nie je postačujúce. Nesmieme zabúdať na to, že máme medzi sebou ľudí, ktorí aj v 20 rokoch majú veľké zdravotné problémy a nemusí to dopadnúť dobre. Takže keď to zhrniem, musím povedať, že nie je to chrípočka. Samozrejme, tí ľudia, ktorí to prežili bez príznakov, môžu byť radi. Ja som teda posledné roky pravidelne očkovaný proti chrípke a skutočne som 10 rokov chrípku nemal, keď tak len ľahké prechladnutie alebo vírózu a hneď ako tieto príznaky sa na mne prejavili, vedel som, že to
je niečo iné, lebo proste prebiehalo to ináč. Takže neradil by som to naozaj podceňovať a treba to brať naozaj seriózne.